Tak vám čau ľudia, moje meno je Kolasel, ja za môjho ďalšieho videa, dnes tu zase 1000 dní Minecraftu, teda dneska sa po 26 dňoch, po 3 epizódach, po 5,35 nahraných hodín na tomto svete budem vydať zabiť draka. Ja viem, že to je strašne krátka doba, ale ako počuli ste, 26 dní, 5,35 nahraných hodín, ja si myslím, že som dobre vyzbrojený, mám celé diamantové vyzbrojenie, všetky diamantové veci, ktoré môžem mať, to znamená, že ja si myslím, že to dneska dáme. Tak fajn, a nebudem zdržovať, ideme rovno na to. Tak fajn, práve čo by sme mali urobiť je to, že ja som nezískal enderke preto vo vskrekne, to znamená, že teraz by sa do toho asi mohli vrhnúť inač. Lebo akože musíme to dneska dať, dneska ja si proste vetím mňa a samozrejme, že potrebujem aj nejaké veci urobiť, ale hlavne proste dneska idem potraziť draka, v dnešnom dielu nič iné urobiť nebudem, už je deň 26, poďme na to. Takže zapred zoberiem si dve štíty pre istotu, lebo v minulom dieli to dopadlo tak, ako to dopadlo. Štít nemám. No tak to sme v prdeli. Tým blazami, to bola nádherka. A tomu som sa smial ešte potom. Nič sa nám do ruky pre istotu a vrátime ešte to drevo naspäť a samozrejme to bude celkom riskantné, lebo mám takéto veci, lebo som si teda nechcel trediť protection 4, lebo bolo to úplne zbytočné. To znamená, že teraz pôjdeme do enderku a pôjdeme obchodovať s piglimi, dokým mi dropnú dosť enderky petriel. A pozrieme do všetkých, koľko máme zlata. Ešte máme 41 goldov, no tak na to počkáme teda. Kámo, dneska verím, že to dáme. Ak to nedáme, tak som najväčšie elko. Tak fajn, máme teda hotovo, ako vidíte, tak máme 41 gold ingotov, čo je pláme celkom v pohode, keďže máme tu ešte 8, to znamená, že máme 49 gold ingotov. Ešte som vypiekal nejaké tieto zemiaky, lebo som sa bál, že budem mať málo jedla. Zatiaľ by som ale išiel do netherku, aby som našiel nejakých tých piglinov, kam snáď budú blízko. Ak budú ďaleko, tak ich sám zabijem. Ok, sme v netherku a ideme teda hľadať plametu a ďalto, keď sme išli, tak by sme mali naraziť na tú pristadiaľ, keď sme sa dostali do fortressu, tuším. A máme tu pigmenov, to mi úplne nechcem. A pozrieme, tak ideme hľadať teda iných. A hej, tu máme také hodinu s tým mojim pôvodným netherku portálom, ktorým sa asi poviem domov, lebo bude to asi jednoduchšie. A tuto, áno, tuto sa musíme dostať taká z horka, hej. No, ukáže tu niekto? Na tu niekto bude. Áno, máme tu. Tam to je dobrý, lebo ten po mne bude... No, on má toto, to je to úplne zbytočné, sa vytrániť proti nemu. Tak ty gej, ty prestaň. Au! Ja on preskrel aj bloky? Aha. Dobre, si to. No. A vytraduj mi niečo dobré. Ak mi nevytradíš nič dobré, tak ťa zabijem, okej? A ak áno, tak ťa aj tak zabijem, takže... Nevyplatí sa ti to, ale... Tak aspoň... No. Tak fajne, ako vidíte, ak tu náš už kamarát dotradoval, ako vidíte, tak aj dožil sa. Začal po mne útočiť, tak som ho nenechal. Ešte som načal trochu glowstone, lebo sa nám ešte bude hodiť. A ešte pri tom, ako sme teda, ak som obchodoval, tak máme teda 13 petriel, čo nám teda nádherne vystačí. Jednu som omylom použil, super. Tak aj dobre, nevadí, a máme ešte spectral arrow, o ktorých som si neuvedomil, že ich úplne budeme potrebovať a uvedomil som si až keď som ich dostal, takže to je dobre. Máme 3 stringy, to znamená, že môžeme si teda úplne v pohodičke vykraftiť loot a uvidíme teda, ako tak nebudeme. Jasne. Prečitka ma to spavnulo. Ne, kamo, ja nechcem bojovať s týmito bombami. Týchto nemám rád. Netherky sú o mnoho jednoduchší, sa mi zdá. Ty kokos, kamo, úplne jednoducho sa ich zabíja túto. Jaško, ty kokos. Jaj. Dobre, vrátime sa teda na našich chatakeči, alebo ak to mám nazvať. A s tom teraz nazývať chatakeč, lebo to tak aj vyzerá. Taká jednoduchá, primitívna. Dobre, tak poviem takto hore, kam, ak tam niekto bude, tak ho dobijem a proste bude plakať. No. Tam ale, čisto tak, oni si myslím, môžu spawnovať aj tuto. Ja tu osvetlím pre istotu takto na zemi zatiaľ iba, lebo ak sa mi tu niekto spawne, tak akože rýpsom. Dobre, mám to teda tak zázračne odsvetlené a teraz teda môžem vykraftiť 13 Eye of Ender, potrebujeme 12. Ak tam teda nejaké nebudú, aj tá jedno sa môže zničiť. Dobre, ja sa teda aj pojem vyspať. Dobre, nádherná kráľa, ale túto posiel tu teda budeme musieť nechať, aby sa sem spavnuli naspäť. Aj keď no, keď už budeme tam, tak asi nebudeme ju môcť potrebovať, ale teraz by sa nám ešte hodila na to, aby sme vlnu. Proste, aby sme mali postiel, keby náhodou začala noc. Potrebujeme a mám 13 vlny, tak to je pohodička. To znamená, že vlnu máme a drevo, máme ho málo, ale keď sa vrátim, tak niečo naťažíme potom. Ovskrytí nemožno, dáme tam na palic. Fuck. Dobre, hotovo konečne. Dáme teda oakplanky a vlnu a teraz by som už teda išla pomaly na cestu. Všetky veci máme hotové, ešte vyberieme jedlo, ktoré tu máme, ešte by som niečo aj poupratal, lebo keď sa najprv tam
pôjdem iba zabiť Enderdraka. Ešte potrebujem button, ty kokos, kam. Keby som to nemohol zobrať, tak by som sa zabil ty sám. Ten button máme, ako vidíte, lebo to, kamo, keby som sa nezobral, nechal by som tam vajco, tak akože som pekný dement. A ešte cieľom výpravy, tu ale ešte tej tam neurobíme, je získať elitru a to urobíme až úplne niekedy inokedy. Lebo predsa zase zabiť Enderdraka je o mnoho jednoduchšie ako získať elitru, to mi verte. Tak dobre, ale už by som sa teda vydal na cestu, kámo, snať to nájdeme rýchlo a nebude to až tak ďaleko, lebo ja nechcem testovať celým svetom. Dobre, tady začnem, 3, 2, 1. Tady to pôjdeme. Prosím, yes, ešte že, fú. On to má tuším nejakú 20% šancu, že sa to zničí a 80, že to zostane, kámo, snaď mi všetky ostanú, ale samozrejme stačí nám 12, to je to jedno, potom bude úplne zbytočné. A ešte je tam, že nejaká šanca, že sa jedno spawne, keď sa mali extrémny lak, tak by sa mohli spawnúť kľudne všetky, ale to sa asi nestane. Tak fajn, teda poďme týmto smerom a uvidíme, čo to dá. Ja som išiel takých 100 blokov a potom by som zase hodil, no uvidíme. Fajn, hodíme oko. Stále týmto istým smerom. Ešte som si vykraftil luk, ako vidíte, lebo to sa mi bude hodiť. Ešte to žije, no dobre. Ja by som išiel trochu ďalej, lebo podľa mňa to nebude zase až tak blízko. Ale podľa mňa dneska toho určite potrazíme, my sa totiž profesionália, teda ja. A všetko dávam, ako vždycky. No aby to zase nedopadlo ako u tých blazov, no, to sa modlíme. Zase ale tuto podľa mňa nebude až tak ten štít potreba, tuto skôr potrebujeme tie šípy a, no, nezomrieť. Tam ja som si nezobral bucket, kámo. Ten keď ma odhodí, tak ja som mŕtvý. A čo endermeni? No tak ja som čistý Maďar. Ja som čistý Maďar. Kámo, ja do Enderku úplne nevybavený, sakra. Keď po ceste nájdem nejaké železo, tak ho berem, lebo kámo, na neho keď sa pozriem, tak som ako mŕtvý, alebo vyprovokujem. Ale tak, z toho čo ti dáva. A padlo, let's go. Tam stále mám 13, kámo, my budeme mať, ak budeme mať jedno do zásoby, tak budem celkom rád úprimne. Zase keď len jedno, to oko, tak my ho musíme hodiť, že ono pôjde do podzemia, to znamená, že akože my ho už potom asi nenájdeme logicky. To znamená, že potrebujeme mať 13. Stále týmto istým smerom, kamo. Vám to bude niekde úplne ďaleko. No to ešte to žije. Tam, ak to bude v Morty, tak akože unikátny tento svet. V Morty sa tu nachádza celkom nečasto. A potom to niekde tu bude, ako uvidíme. Ja to asi niekde tak pri pevnine pošlem a uvidíme, že kam to pôjde. Aha, zabáča to. Tak uvidíme. Dobre, chytil som to, môžeme ísť ďalej. Nemusíme vyskakovať z debilnej loďky. Tak teda poďme, kamo, snáď to nájdeme rýchlo, lebo ja fakt nechcem putovať celým svetom 1000 blokov. Naspäť to ide. To musí byť extrémne blízko, extrémne, kamo. Kamo, tak pojeme takto nejako, lebo... Tuto? Čo? Nie! No. Tak budem musieť dávať pozor väčší. Ja by som, viete čo, ja sa vystavám. Kamo, začína večer, tak hodím to tu. Tuto je to. Tak to si robí srandu. Kamo, teraz to musíme tisknúť. Ideme teda dole. Kamo, sa musím o chvíľku vysvetliť, kamo, snad to tu bude. Ak to tu nebude, tak preklínam Minecraft, kamo, on to bude niekde takto. Nemôže to byť podľa mňa ústom teda u Deep Sladu. Na akom som bloku? Aj. Dobre, toto mi mega pomohlo. To musím ísť takto. Tam takto pôjdeme a uvidíme čo z toho. A musíme samozrejme dávať torčky, to znamená, že ja si dám takto torčky a ideme. Dobre, pôjdeme ešte nejako takto a tuto by sa mali tuším dole a mali by sa ocitnúť buď v knihovne, alebo to bolo podľa mňa pod celom miesto, lebo som tam videl tie ako to povedať, proste, neviem, ak sa tomu povie. Poďme teda dole, tuto. Kamo, ja som podľa mňa mimo. Kamo, ja neviem. Kamo, ja si nie som istý. Ja skúsim ísť niekde ešte tuto a kopať ešte viac dole. Kamo! No, konečne. Teraz si dať už štít pre istotu. Dobre, torčky sem. Kam to som dobre enchanty. To je Unbreaking 3, to sa tiež hodí. Namiesto tohto. Tam dať pozor, kam, ak nám je dozadu niečo vyskočí, tak viete čo sa stane. Som mŕtvý totálne. Máme to! Kamo, ja bez tak ma zabijú tieto silverfish. Sme pri to... Sú tu 2 oči dokonca. Máme, že 1 plus, to nepotrebujeme už úplne, ale nevadí, dobre. Ideme na to. Tri, 2, 1. Ideme na to. Vyhadzujeme.
Nedávam spawn point. Máme jeden pokus. Jeden pokus. 3, 2, 1. Necháme, nech sa prvý svet načíta. Máme nedekať krajsaky, tak môžeme dostať na ten ostrov. Sme na dobrom spawne, fajn. Načítané. Sme na dobrom spawne. Neviem, na čo som urobil, keď som vedel, že som na dobrom spawne. Nepozrieť sa na Endermana. Nepozrieť sa. Dobre. Ideme takto. Nepozrieť sa. Nič zaujímavé tu není. Ideme. Zostrelíme. Mimo. Kamo, ja musím ísť bližšie k tomu. Mám málo šípov. Kamo, to musím zvládnuť. Ak nemám šípy, tak ako som utrpí. Dobre, kamo, ja som pod strašným stresom. Ja bojím, že to nedám. Dobre, nebáť sa. Dáme to. Au. Kamo, to čo bolo? To bola tá skela, kamo. Dobre, kamo, ten drak je nejaký agresívny. Kamo, takýto fight som v živote nemal. Kamo, to čo je? Jaj, toto je hardcore. Som zabudol skoro. Traf sa, prosím. Dobre, trafil som. Trafal, alebo hoci čo iné. Dobre, trafil som, teraz ideme toto, zrnkniečky. Na tie, ktoré sú obrnené, kamo. Čo ti dáva? Mám ešte 33 šípov. Budem musieť ale strieľať po drakovi. Dobre, trafil som. Zoberiem naspäť s dovolením. Ne, tak ty ma netrafíš. Tamto by som mohol zostreliť. Takto. Niečo. Takto. Dobre, trafil som. Toto skúsime. Dobre, to som trafil nádherne, dostal aj damage, fajn. Ideme zase z tej, kde sú mreže. A to skúsiť? Nepozerať sa, nič zaujímavé. Kamo, toto je strašne napínavé. Zdám. Dobre, trafil som. Som pozerať, ale zrejme to nevidel. To je pohodička, kamo, počkať. Ja kúknem, že aké veže ešte má. Oni sú okolo nich také tie blbosti. Takže kúkneme, že... Tuto má. Pomoc. Chodí do prečic, kamo, vás zabijem. Oni sa byť, pamätám, Kde ten? Pomoc, kamo, ja som mŕtvý, ja mám strašne málo. Kamo, tep 200, ukáž, zachránim sa. Už do teba, kamo, nahiluj sa, Kamo, rýchlo, makaj. Kamo, kým ma ten dement zhodí, ich musím zabiť. O jedno dole, kamo sa ďalej nezabijú. Ma zabijú, tak som pekné elko. Dobre, sú mŕtvi. A mám Ender Pearly, tak keď ma odhodí, tak sa mi ešte zachrániť. Beriem Ender Pearly, čo najrýchlejšie a bežíme. Toto som hovoril. Dobre, teraz zaháňajú niektorí Endermeni, fajn. Kamo, ja som si myslel, že už je po mne. Ale zapol som totálny tryhard mod. Ja som to plán trafil. Ukáž, healuje sa čím? Ešte stále tou istou väžou healuje. Dobre, to som trafil. To bola nádherná strela. Mám 20 šípov, to by som mohol dať. Takto papa. Kam to je posledná väža, ktorá tuším healuje, alebo nie jedna z týchto, kamo. Jak mám na ňu ísť, kam ja sa nechcem vystávať. Strašne riskantné, už som minul tie perly. Ak pôjde, tak akože neviem. Pristáva, moja šanca. Ak mi to nebude stačiť, tak sa zabijem. Nestačí. Dole. Čo to? On mi to zničil. Nevadí. Nevadí, že mi to zničil. Urýchlil ísť dole, fajn. Musíme rýchlo naťažiť nejaký tento, lebo som inak mŕtvý. Ja by som skúsil zabiť nejakého Endermana. Alebo pôjdem na inú menšiu väžu, a odtiaľ, na túto väžu a odtiaľ skúsim zostreliť tamtú. To je! On priletel okolo mňa, fajn. Dobre, nepotrebujem sa healovať. Tam ja kúkam, čo sa deje. A keď bude ten Maďar sa pristávať. Keď na mňa pôjde, tak tuším, do stačí streliť a on odíde. Ale počkaj, on už nemá žiadnu. Tak to je iné, dobre. On už nemá, tak dole, rýchlo. Asi ideme ho hitovať, poď. Dobre, sme dole, kam, to je strašne ťažké, kamo. Ale už nemá veže, to je dobre. Tam si myslel, že má ešte jednu. Dobre, kam, prvý tohto som hitol, fajn. Už pristaň, víš, že mám šípy, aj keď nemám. Pristáva. Idem teraz tam. Ja mu budem mu hitovať teda hlavu. Ukáž, kde si. Dávam mu damage. Ten je mŕtvý. Dávam mu solidne celkom. Zomri. Dobre, odchádza. Teraz ho ešte môžem nahitovať. Dostal? Kamo, on sa vôbec neoznačuje. Ja mám tie svetelné šípy.
Ty chod do prečic. Dobre? Ja už nemám nič. Ja už nemám totálne, ja nemám šípy, ja musím počkať, kým ten tak pristane. Sakra. No, tak to budem celkom dlho čakať. No už pristaň. Kam on, ale poviem, nepristane, keď nebudem skôr to bude strieľať. On si bude opäť v kľude poletovať. Kamo, má ale ešte viac ako polovicu. Dobre, áno, kamo, tento je celkom milý. Tak to ťa odmením. Smrteťou. A že tvoje vajíčko si niekam do tej vystavím. Kamo, on už má menej ako polovicu. Už môžem hitovať iba mečom, to je celkom blbé. A nemôžem brať ani kritikál do prečic. No odíď, choď do prečic. O, Ender je pekla, to si s radosťou zoberiem. Díky, lebo som všetky minul. Ešte k tomu omylom. No poď už dole, kamo, prosím. Čo? Kamo, tak tento je milý. Ty kokos, kamo, on poslúcha má jak pes, ty kokos. No, každý máš hlavičku. Ukáž gebulku. On sa to sa necháva. Tam buguje sa mi, ale dávam mu. Kamo, on má strašne malo. Ja ho zabijem. Kamo, deň 29, ale 28 už. On sa to sa nechal, kamo. On sa nechal tak strašne aj je deň 28. Zakončíme tu, dúfam, deň 30, ikonický, kamo. 5 hodín, 35 minút som na tomto svete a dneska to bude u konca. Tak už pláne ide na posledné pristávanie. Toto bude tvoje posledné. Ale najviac legendárne, ktoré majú sétiu. Poď. Dokonca som nemusel ani využiť posteľ, to bude mega. Počuť, kde si? Kde si? Poď, si mi tu. Áno! The end! Kámo! Kámo, Elko! Zabil som ho! Let's go! Kámo, čekuj, koľko máme level. Kámo, ja som mal celkovo 28, lebo sem som prišiel s 26 a 2 levely plus táto. Tak už to trochu viac. Kámo, ešte sú všetky pre mňa, ale vždy som sa o ne musel deliť. Level 69, čo ti dáva? Dobre, kámo, už iba aby ma zabil Enderman. Dobre, takto. Dobre, kámo, máme Next Generation, kámo, koľko som vecí minul? Kámo, som mal plný inventár, ktorý mám skoro nič. Dragon Egg. Kámo, teraz už iba sa nájsť chleba. Pustiť nejaký kvalitný song a urobiť nejakú kvalitnú montáž. Čau ľudia, moje meno je Kvasel, ja vás do môjho ďalšieho videa po prvýkrát z novej série, ktorý sa volá Projekt 1000. Ježišmarja, ja som načal úplne rýchlo. Pane Bože. Dasti, ty kokos. Ale že veľký. Diamanty, emeraldy. Poďte, našiel som to. Konečne. Ideme na to. Vyhadujeme. Dohral som Minecraft, let's go! Ok, tieto titulky ja radšej skipnem, lebo to bude blbé. Kámo, sme tu a my sme to dali. Dračie vajco je oficiálne moje. Berieme. A teraz dáme to. Nech maj start, nech tuto. Takto a 3, 2, 1. Yes! Kámo, ešte to osklím. Ukáž, tu máme sklo. Dohľadali sme Minecraft Hardcore. Teraz už iba jedna otázka. Dokážem prežiť tých 1000 dní, ktoré som si stanovil? Tak fajn, to bolo všetko. Ja dúfam, že vám to video páčilo, aj toto nádherné vajíčko, ktoré tu mám. To znie divne, ale radšej to nebudem komentovať. Tak fajn, a daj like, odreknúť a to správky je konec. Čau!